Ahoj! Extrémne sa teším na dnešný vlog, pretože bude plný driny, bude plný potu, odhodlania, ale nie z mojej strany, lebo ideme na tréningy našich paralympionikov, na tréningy našich paralympioničiek a budeme sa snažiť dostať na úplne športoviska čo najbližšie až priamo na plochu, čiže najväčšie zákulisie budeme sledovať dnes. Uvidíme, či sa nám to podarí, ale vďaka nášmu teleportu by to nemuselo byť tak náročné. Tak poďme rovno začať plávaním. Dievčence sa rozcvičujú, sa mi páči, ako vyzerá rozcvička profesionálna, že kým Heňo, ich tréner, sedí a iba hovorí poď. Že potom aj plávať s nami. Nemám plavky. Aj. Ja mám také plavky na rýchlo, sa to volá. Ako mám to takto budem, že... Many hours later. Ale rozcvičku mám. Už na tej šípke by bolo vidieť, že tento typek nie je plavec. Ste sľúbili, že môžem ísť na ostro, takzvané 5. koleso. Stále im rozprávať, kde sú, čo sú, ako sú, kde sú tí ďalší ľudia a informovať. Vždy, keď doplavú k tebe, tak im poviem, že máš voľno, alebo niekto ide rýchlo, tak poviem, že chod nabok, aby sa vyhli tejto obrátke. Ale je to neuveriteľná odvaha skákať šípku do vody, keď slabo vidíš, nie? Že si musíš natoľko dôverovať. Dala mi tie okuliare, tie úplne začernené. Aha. A po Prade, keď sme boli 2 roky dozadu, a povedala mi, že skoč do vody a mal som z toho úprimne strach. A skúsil si to? Áno, skočil som do vody, ale... Placáka? Nie, šipku, lenže som vyplával v druhovom bazéne. Takže teraz si tam hľadaš, že pláveš. A takéto zdržovačky na tréningu priam zbožňujem. Pinches alebo parastolný tenis, to je v podstate disciplína, kde máme najviac zastúpených našich paralympionikov a paralympioničky, a to v počte kusov 7. Je dosť možné, že práve tu padne nejaká medaila, tak už sa učím aj všetky slangové slova. Prasa, to vieme, to keď sa dotkne rohu stola, to je prvé slovo, a tie ďalšie musím sa zamyslieť. Teraz ale prezrádzame, ako funguje náš teleport. Ale presúvame sa vlakmi často, lebo je to aj napriek tomu, že Paralympiáda má veľmi pri sebe všetky športoviská, tak obrovské mesto, čiže niekedy aj hodinu cestujeme. Tou cestou na paracyklistiku, presne tam ideme. Jožko Metelka, on, že ide na bicykli, my ideme vlakom, vraj prídeme nárovnako rýchlo, lebo on je ultra rýchly, ale čekneme aj celý jeho tréning, tak na to sa teším. Brutál, že sa nám podarilo dostať až tak blízko k cyklistickej dráhe. Podľa mňa odtiaľto nebývajú často zábery a neviem, nakoľko je to vidieť na kamere, ale ten sklon je podľa mňa, že extrémny. Poďme si ho skúsiť pozrieť zhora. Na velodromoch býva tá najstrmšia zákrúta strmá od 30 až po 45 stupňov a tu v Paríži na Paralympiade máme takmer maximum až 43 stupňový sklon, čo je podľa mňa kolmé ako stena. Brutál. Ešte aj to bolo podstatné povedať. Máme natrénované, športovci a športovky nemajú, a to je to podstatné, pretože najbližšie otvárací ceremoniál a potom už aj možno nejaký boj o medailu. Tak určite ostaňte s nami, teším sa na to a teším sa, že ste boli aj v tomto vlogu. Ja som Tibor, pozdravujem.